Je štvrtok a tak máme pre vás ďalšie video. Tentokrát vyhrala téma, čo ak by sme sa prestali úplne sprchovať. Ak ťa to zaujíma, daj like a dopozeraj video až do konca, kde je klasicky nachystané hlasovanie. Poďme na to. Dnes si väčšina z nás nevie bez výdatnej sprchy svoj život ani predstaviť. Sprchovať by sme sa mali určite pravidelne, pričom sa podľa odborníkov neodporúča preháňať to so sprchovými gélami, ktoré napriek silnej reklame vysušujú pokožku. Tá sa prirodzene chráni tzv. Sébom, čo je prirodzená olejová sekrácia pokožky, ktorá vytvára na vlasoch a pokožke ochranný film. Preto to s ničím netreba preháňať, ani s nadmerným sprchovaním. Ak sa však vrátime o pár storočí dozadu, pravidelná hygiena bola často neznámym pojmom. Mnohí boli presvedčení o tom, že kúpaním vpustia do tela diabla, alebo si prinajmenšom privodia vážne ochorenie. Napríklad Ľudovít 14. kráľ Slnko sa za svoj život kúpal len 3-krát, čo bolo nesmierne náročné najmä pre jeho milenky. Najčistejší boli Vikingovia, ktorí sa sprchovali každú sobotu. Ak by sme sa prestali úplne sprchovať, pocítil by to nielen náš nos. Smrdeli by sme, pretože naše telo sa nebude mať ako zbaviť odumretých buniek a baktérií, ktoré máme na pokožke. Bežne na povrchu tela hosťujeme viac ako 1000 druhov baktérií a 80 druhov húb. Práve premnoženie baktérií spolu s vylučujúcim sa potom môže za typický zápach, ktorým neraz obšťastňujeme okolie. Špinavá pokožka vás začne svrbieť. Častým svrbením si poškodzujeme epidermu, vrchnú vrstvu pokožky, čím si na tele vytvárame drobné ranky, ktoré sú živnou pôdou pre baktérie. V takomto prípade infekcia nenechá na seba dlho čakať. Počase na vás môže prísť ochorenie dermatitis neglecta. Prejavuje sa to hnedými plakmi, ktoré sú vlastne vrstvy špiny, baktérií a potu. Podľa viacerých dermatológov sa tohto ochorenia zbavíte len veľmi ťažko. S vysokou pravdepodobnosťou sa vaše telo stane živnou pôdou nielen pre čoraz väčšmi sa rozmnožujúce baktérie, ale i rôznych parazitov. Pre tých je špinavé telo tým najlepším miestom pre život. Stará ľudová múdrosť vraví, že čistota je pol života. A je to skutočne tak, svedčí o tom aj správa UNICEF, ktorá tvrdí, že nedostatočná hygiena spôsobuje až 30% ochorení v rozvojových krajinách a odoberá až 75% dĺžky života. V dôsledku nedostatočnej hygieny umierajú tisícky žien pri pôrodoch, množia sa rôzne infekcie, ktoré prerastajú až do epidémií. Možno však budete prekvapení i z faktu, že špina môže mať pre náš organizmus aj pozitívny účinok. Príkladom toho je Džingis Khan, ktorý bol pevne presvedčený, že kúpeľ by bol doslova svetokrádežou. Jeho telo i tela jeho udatných bojovníkov boli pokryté hrubou vrstvou špiny, ktorá ich však chránila pred extrémnou zimou, ktorá v Mongolsku dosahovala až minus 40 stupňov Celzia. Za zmienku stojí aj fakt, že neraz nepriatelia Džingis Khanovú armádu skôr ucítili, než uvideli. Džingis Khanovú metódu však neodporúčame aplikovať. Žiadny extrém nie je dobrý. A to sa týka aj sprchovania. Úplná absencia má ničivé dôsledky na naše zdravie i spoločenský život. No ani každodenné sprchovanie podľa odborníkov nie je ten najlepší nápad. Tvrdia, že sa stačí sprchovať 1 až 2 krát týždenne. Možno by to prospelo nášmu telu, ktoré by zbytočne neprichádzalo o ochrannú vrstvu sébum. No čo by na to povedali naši blízki, to už je druhá vec. A čo vy? Vydržali by ste dlhší čas bez sprchy? Napíšte nám to do komentára. Nezabudnite sledovať aj našu stránku Interes.sk, kde pre vás máme každý deň množstvo nových zaujímavostí. A teraz poďme k slúbenému hlasovaniu. Tento týždeň máme na výber dve témy. Chceli by ste vedieť, čo by sa stalo, keby už nikdy nepršalo, alebo čo by sa stalo, keby prišla ďalšia doba ľadová. Dole v komentároch máte obidve témy. Tak ako vždy, dajte like tej, ktorá sa vám páči viac. Víťazné video bude už ďalší štvrtok. Dovtedy, buďte smart, buďte Interes.